V tomto roku si pripomína štvrťstoročie od svojho vzniku Mestská organizácia jednoty dôchodcov v Holíči. Pri tejto príležitosti sa 20. septembra zišli súčasní i bývalí členovia výboru a ďalší seniori na spoločnej oslave jubilea. Ako v príhovore okrem iného uviedla terajšia predsednička Viera Mikulášiková, holícka organizácia je v súčasnosti početne najväčšou v Skalickom okrese a druhou najpočetnejšou v rámci Trnavského kraja. Rozhodne nás to teší, že každý rok je nás toľko, ale čo sa týka početnosti, tak nás predbehla Dunajská Streda už len preto, že je to veľký okres. Skalica je malý okres, ale aj tak nám to nevadí, pracujeme, radi sme, keď ľudia prídu a to je naša odmena. Tie hlavné ciele, ktoré máme, že na tie rekreačné, rekondičné pobyty, zájazdy, to zostane. Ale snažíme sa ešte vymyslieť nejaké iné akcie, aby sme tých ľudí zaujali, aby prišli medzi nás a to by bola najväčšia odmena. Za obetavú prácu pri zabezpečovaní úloh v prospech mestskej organizácie a staršej generácie udelila okresná jednota dôchodcov jubilujúcej holíckej organizácii ďakovný list. V jej mene prijala predsedníčka Viera Mikulášiková i blahopriania a kvetinové dary od predstaviteľov mesta, kolegyň senioriek i vedúcej klubu seniorov. Oslavu 25. výročia spríjemnili verše básni i spev v podaní ženského súboru Luna. Zaspievať prišla aj trojica členov. V tomto roku si pripomína štvrťstoročie od svojho vzniku Mestská organizácia jednoty dôchodcov v Holíči. Pri tejto príležitosti sa 20. septembra zišli naši milí, zešli sme sa pospoli. V tomto roku si pripomína štvrťstoročie od svojho vzniku Mestská organizácia jednoty dôchodcov v Holíči. Pri tejto príležitosti sa 20. Súčasnému výboru prajem, aby to vydržal, ešte aby sme pracovali, ešte pokiaľ môžeme. A bola by som rada, keby sa potom našli takí ľudia, ktorí by pokračovali v našom diele a starali sa o tých seniorov v meste Holíči.